Duševné zdravie je zdravie, ktoré nevidíme. Teda nevidíme ho na prvý pohľad. To je v človekovi, v jeho vnútri a ani nevedno, ako sa prejavuje alebo neprejavuje. Ale je veľmi dôležité. Pokiaľ má niekto zlomenú nohu, tak vie, že má zlomenú nohu, to vidíme. On krýva, nevládze chodiť, pomôžeme mu. Má sadru, má barly možno. Ale duševné zdravie je to, čo je schované v našom vnútri. A reaguje veľmi citlivo na veľmi maličké barometrické posuny. Preto si ho musíme chrániť. Je dobre, keď sme zdraví, keď sme vyrovnaní, keď jednoducho nielen, že nás nič neboli, ale ešte aj v hlave to máme všetko v poriadku. A to je práve to duševné zdravie. Želal by som všetkým, aby sme boli zdraví a aby sme mohli triezvo, zrelo uvažovať nad všetkým, čo nás v živote stretáva.